Časopis Cháron uvádza hororovú poviedku s názvom Ruky, ktoré počuli Egidov hlas. Napísal Lukáš Polák, číta Andrea Farkašová, zvučka Tomáš Farkaš. Eva si sadla pod ostré svetlo, viečka sa jej zúžili na neviditeľné pásiky. Dala si dole tričko, podprsenka jej držala robustné prsia. Hanbila sa. Čo by ale nespravila pre vyliečenie? Hlavne, keď nič iné nepomáhalo. Jeden lekár za druhým jej predpisovali lieky, ona ich pojedala miesto stravy a žiadny efekt. Egidov hlas predstavoval poslednú nádej. Musí to svetlo tak silno svietiť? Opýtala sa a jednou rukou si tienila tvár. V tme sa skrýva to, čo nechce byť videné. Vyliezol mužský hlas z druhej miestnosti. Bude to veľmi bolieť? Opýtala sa Eva so strachom v hlase. Nemusíte sa báť. Ako pichnutie včielky. Len o kúsok viac. Hlas nabral fyzickú podobu a v dverách sa zjavil chudý muž v bielom oblečení, v rukách držal tácku, na ktorej ležal skalpel a pár obrúskov. Egid prišiel k polonahej žene, tácku položil na pomocný stolík a so širokým úsmevom sa pozrel do vystrašenej tváre svojej zákazničky. Čože vás trápi? Spomínali ste lámanie v pravej ruke. Správne. Dokážete mi pomôcť, ako ste sľúbili v telefóne? Lieky mi vôbec nezaberajú. Do hlasu jej prenikol žiaľ. Lieky len klamú telo, ktoré vám vraví, že niečo nie je v poriadku, ako aj v tomto prípade. Treba sa k telu prihovoriť. Povedať mu, aby sa vyliečilo. A ja viem, ako na to. Liekom už dlhé roky neverím. V podstate od detstva. Mama sa ma snažila dopovať farmaceutickými bludmi okamžite, keď som ochorel. A viete, čo som spravil? Nenechal jej čas na odpoveď. Tajne som ich vypľúval a potom sa mama čudovala, prečo stále nezaberajú. Egid sa zvláštne pousmial, ako by si tú scénu predstavil. Pritom stačilo len sa so svojím telom porozprávať, dohovoriť mu, dalo by sa povedať. Nájsť tie správne body, komunikačné kanály a pomocou nich dať jasne najavo, čo od neho chcete. A vidíte? Som zdravý ako repa, aj bez liekov. A moji klienti tiež. Načiehol ruku k tabuli na stene, ktorá bola posiata fotkami vysmiatých ľudí. A to presne spravím aj s vami. Nadviažem komunikáciu s vašim telom, prehovorím k nemu a ono sa uzdraví. Uvidíte. Vyčaroval milý úsmev. Dobre, verím vám. Môžem teda začať? Áno, ledva dopovedala a zaťala zuby. Egid sa jej dotkol ruky, zatvoril oči a ohmatával ju, ako by niečo hľadal. Niektorý stisk zabolel, no iné boli príjemné, pripadala si ako na masáži. Náhle zastal. Otvoril oči, pozrel sa na ňu. V očiach sa mu objavila iskra. Našiel ten správny bod. Do ruky chytil skalpel. Niečím ho ostriekal a položil ho niekoľko centimetrov pod miesto, kde si samovrahovia radi režu žily. Potiahol. Na ruke sa jej vytvorila priehlbinka, z ktorej sa vylial pramienok krvi. Eva pocítila teplo, následne drobnú bolesť. Au! Zajačala. Egid jej položil prst na ústa a druhou rukou utrel stekajúcu krv. Náhle hlavu sklonil niekoľko centimetrov nad ranu, zatvoril oči a začal šepkať. Eva zachytila len pár slov. Uzdrav, ruka, prosím, teraz. Egid pri dohováraní telu, ako to nazýval, vyzeral ako tibetský mních pri modlitbe. Naplno sústredený, oddaný aktu. Hlavou kýval v pravidelnom rytme, myseľ zabodnutá v rane a slová z neho vychádzali samé. Nikdy nemal pripravenú reč, dokonca si často ani poriadne nepamätal, čo presne hovorí. Komunikácia medzi ním a telom zákazníčky prebiehala mimo ľudského chápania, mimo nášho priestoru, v nejakej inej dimenzii. Aspoň to si stále myslel. Po necelej minúte pocítil teplo na zátylku hlavy, otvoril oči a pozrel sa na ženu v podprsenke. Už? Vyštekla. Egid len zakýval hlavou a ranu zalepil leukoplastom. Eva ostala zmetená. Necítila žiadnu zmenu. Ruka jej nielen trpla, ale ju na nej aj pálila čerstvá rana. Kedy bude v poriadku? Obarila ho otázkou. Kľud, vyčaroval úsmev a pohľadkal ju.
Musíte byť trpezlivá, kým si vaše telo osvojí moje slová a zbaví sa toho zákerného zla. Čo skoro budete mať ruku v poriadku. Eva náhle akoby zamrzla, do líca jej dostala červeň, otvorila oči do korán. Niečo cítim to, funguje to, vyriekla šťastím. Pritlačila si Egida k sebe a pevne ho stisla. Ďakujem, zakričala mu do ucha. Egida prepadol pocit znechutenia. Zatriasol sa. Pocitil na sebe cudzie dotyky, sliské a studené. Desiatky rúk mu vnikali pod tričko a obtierali sa mu okolo tela. Obchytávali ho, stláčali, chceli ísť nižšie. Ruky muža s čiernymi fúzami chceli jeho telo. Odstrčil ženu a tým aj zahnal ohavnú predstavu z minulosti. Stalo sa niečo? Prehovorila zmetene. Nie, len sa mi niečo. Nedopovedal vetu a očami pátral po miestnosti. Ako by nimi chcel niekoho zastreliť. Po chvíľke sa upokojil a odprevadil Evu do vedľajšej miestnosti, kde prebehlo vyúčtovanie služby. Dúfal, že jej vyrátal správnu sumu. Hlavu stále ovládali tie odporné ruky muža s čiernymi fúzami, ktoré mu v detstve spôsobili nočné mory. Našťastie to už prekonal. Sny počas najbližších dní mu však oponovali. Vracal sa v nich do obdobia, keď chodil na základnú školu, do časov, keď ostával v družine ako posledný so svojím vychovávateľom s výrazným ochopením pod nosom a neodbitnými rukami, ktoré sa nebáli vniknúť pod tričko a raz aj nižšie. Už dlho nemával tieto sny, už si myslel, že sa ich aj zbavil, ale zrejme nie. Nedávne objatie a cudzie dotyky na tele mu aktivovali spomienky, ktoré už dávno pochoval. Vyliezol z postele a už sa chcel pustiť do raňajok, keď sa nad dverami ozval zvonček. Na dnešný deň nemal nikoho objednaného, no občas sa niekto zastavil neohlásene. Zatiaľ nemal takú veľkú klientelu, aby si mohol dovoliť niekoho odmietnúť, tak prijímal každého. Vedel, že jeho metóda funguje. Bol o tom 100% presvedčený. Nebal sa reklamácie. Nikdy žiadnu ani nedostal. Práve naopak. Ľudia mu ďakovali, posielali mu dary, občas sa s ním prišli aj vyfotiť. Dokonca sa vracali, keď ich prepadla iná bolesť. Každý vyliečený mu urobil radosť a dodal pocit, že je pre tento svet užitočný, dôležitý. Stalo sa to jeho poslaním, jeho životom. Druhé zazvonenie v ňom prebudilo radosť. Opäť bude môcť niekomu pomôcť. Odsunul sa od stola, prešiel k dverám a rovno ich otvoril. Dobrý deň, čo by... V tom mu skamenel jazyk. Stál pred ním on. Čierne fúzy sa sfarbili do biela, na tvári pribudli vrásky. Koža na rukách stratila zdravú farbu. Ale bol to on. Jeho vychovávateľ Alex Fafrák. Prepáčte, že vás ruším, prehovoril na neho ako na neznámeho. Suseda Eva mi dala na vás tip. Vraj mi dokážete pomôcť s bolesťou v rukách. Vychválila vás do nebies. Od vašej návštevy ju nič nebolí a posiela vám túto drobnosť. Vložil mu do rúk bombonieru zlatý nugát. Pritom sa ho dotkol. Hrôza Egidovi ochromila mozog a preniesla ho do 5. ročníka, keď sa s vychovávateľom videl posledný krát, kým odišiel študovať na gymnázium. Zároveň šlo o najhoršie minúty v jeho živote. Ručička hodín smerovala k číslici 3, keď triedu opustil posledný spolužiak Vlado. Egid opäť ostal sám s vychovávateľom, staval Lego a tajne dúfal, že mu dá pokoj, aspoň naposledy. Tak ty nás opúšťaš, to mi ale ľúto, prehovoril na neho vtedy 30-ročný vychovávateľ. Áno, pán vychovávateľ, idem na 8-ročné gymnázium. Čo vlastne staviaš? Povedal a pohol sa k mladému Egidovi. Hrad pre darčieho princa, ledva dopovedal a pocítil stisk na ramene. Dovoľ, aby som ti s tým naposledy pomohol, prehovoril a prisunul si k nemu stoličku až nepríjemne blízko. Egid sa trochu odsunul. Tušil, čo príde. V duchu prosil, aby sa otvorili dvere a v nich sa objavila mama. Lenže nikto neprichádzal. Miestnosť akoby stíchla a započúvala sa do ich rozhovoru. Podobne ako úchyl skrytý v kríkoch. Túžila počuť každé slovo, vychutnať si to, čo sa chystalo na mladého Egida. Ukáž? Vychovávateľ chytil kus lega do ľavej ruky a pravu zaboril do Egidových hustých vlasov a začal sa s nimi hrať. Obmotávať si ich okolo prstov, hladkať chlapca po krku. Egid sa ho cápaním pokúsil zastaviť,
Aj sa niekoľkokrát odsunul, no vychovávateľ Alex sa hneď prisunul k nemu. Čo keby sme sa posledný krát spolu zahrali? Prehovoril a vsunul mu ruku pod tričko. Egid pocítil mráz po celom tele. Na čele sa mu vyrašili kvapky potu. Stuhol. Nevedel, čo má robiť. Na uchu pocítil dotyk fúzov, ktorý ho pošteklil a následne na ušnom laloku pocítil niečo mokré. Už sa chcel postaviť, keď ho dospelá ruka pevne stisla. Druhá sa mu pod tričkom plazila ako had. Mal pocit, že sa ho dotýka nie jedna ruka, ale desiatky. Stovky úhorov obtierajúcich sa mu o chrbát. Roztriasol sa. Nedokázal zo seba vydať ani hlások. Naposledy si to spolu užijeme, však? Pošepkal odporne sladkým hlasom a poboskal ho na líce. Následne vytiahol ruku spod trička, druhou ho stisol ako do zveráka. Voľnú končatinu namieril nižšie. Prstami vošiel pod tepláky, ktoré držali len na gumke. Egidovi sa vynorili slzy. Nedokázal sa pohnúť. Mal chuť kričať, no hrôza ho zovrela do svojej moci. Pocítil, ako sa vychovávateľ dotkol jeho penisu a pohľadkal ho na vajciach. Prvých pár sekúnd citlivé semeníky len vlažne hladkal, no potom zaútočil. Orgán, ktorý Egid používal iba na cikanie, sa stratil vo veľkej mužskej ruke a medzi nohami pocítil silné zovretie. V tom jeho telo kapitulovalo, triaška ustala a počúral sa. Čo ti šíbe? Zavrčal na neho fafrák, vytiahol ošťatú ruku a okamžite ho od seba odsunul. Padaj sa do kúpeľne umyť! Vrieskal na neho. Egid odišiel do kúpeľne, postavil sa pred umývadlo a do nekonečna sa drhol. Možno prešla minúta alebo aj hodina, netušil. Zrazu za chrbtom započul mamin hlas. Že ťa hanba nefacká, decko nevďačné. Prečo si mi posledný deň vystrojil takúto potupu? Hoci boli mamine slová plné zlosti, pre neho predstavovali vykúpenie. Únik od sliských dotykov pána vychovávateľa. Egid stiahol ruku k sebe a s hrôzou o krok cúvol. Deje sa niečo? Povedal jeho bývalý vychovávateľ. Egid nechápal, prečo sa s ním takto rozpráva. Ako je možné, že ho nepoznal? Po tom všetkom, čo mu spravil. Vyrušil som vás? Môžem prísť aj inokedy, keď vám to dnes nevyhovuje. Egid zastal, zlosť zmiešanú so strachom potlačil a prehovoril. Ale nie vôbec. Mám akurát voľno. Hnev mu vymyslel plán pomsty. Ešte nikdy predtým to neskúsil. Vlastne ho to nikdy predtým ani nenapadlo spraviť. No teraz vedel, čo urobí. Áno. Prehovorí na jeho ruky. Nadviaže s nimi komunikáciu, ale povie im, čo si naozaj zaslúžia. Alex Fafrák sa počas 5 minút, kým sa Egid prezliekol, ani nepohol. Sedel pod rozsvietenou veľkou lampou, ktorú liečiteľ používal pri svojej práci. Tentokrát sa už zlo neskrie, povedal si Egid v duchu a vošiel do miestnosti, kde čakal bývalý vychovávateľ. Čo vás to trápi, pán? Zapojil sa do hry, nepoznám ťa. Prepáčte, Alex Fafrák, vystrčil pred neho ruku. Egid, teší ma, zahral pred ním milý úsmev. Egid, zvláštne meno, zamyslel sa pán Fafrák. Moji rodičia boli silní kresťania a dali mi meno podľa nášho kostola v Záhrobove. Nie, to som nemyslel, ale niečo mi to pripomína, pátral v hlave. S čím vám teda pomôžem? Egid mu preťal tok myšlienok. Ja aj moje ruky, vystrčil pred neho priamo pod svetlo lampy dlhé ruky posiate hustou vrstvou šedivých chlpov. Pomaly každú noc do nich dostávam krče. To je karma, ty šmejt, preblesklo Egidovi hlavou. A kde konkrétne? Povedal tak, aby si Alex nevšimol jeho zlosť. Tuto ukázal na pravej ruke bod približne v strede končatiny. Dobre. Viete, ako to u mňa funguje? Áno, Euka mi všetko povedala. Viete, nebol som s tým u lekára, ale prišiel som rovno za vami, sná to nevadí. Pozrel sa na Egida psími očami. Keby ho nepoznal, aj by mu tú nevinnosť uveril. V pohode. Sám lekárov nevyhľadávam. Oni totižto klamú telo a pritom sa s ním stačí len porozprávať. Hneď vám to predvediem. Počkajte tu a za chvíľu som späť. Po minúte sa vrátil s pomocným stolom, kde ležal skalpel a servítky. Chytil sa pacientovej pravej ruky. Telom mu prešiel mráz. Mal pocit, že chytil jedovatého hada. Nadýchol sa a započúval sa do reči tela.
Prstami prechádzal po starej končatine, miestami mal pocit, že ho až napne, keď narazil na ten bod. Jeho ruka doslova kričala o pomoc. A ja jej ešte pridám, Egid sa pousmial. Priložil skalpel k vytipovanému bodu a celou silou zarezal. Nedokázal sa kontrolovať. Spôsobiť mu bolesť rezaním nebolo v pláne. Au, to bolí, človeče, zrval starý vychovávateľ. Musíte vydržať a teraz už ticho. Brechol na neho a hneď na to ústa namočil do prameňa krvi, ktorý sa predíral cez husté ochopenie. A prehovoril s jeho rukou najtichšie, ako to len šlo. Zhni. Alex Fafrák našťastie nič nepočul, pretože keď podobný postup zopakoval aj na druhej končatine, nepovedal ani jediné slovo. Miesto leukoplastu mu strčil do ruky servítku na utretie krvi a nech si s otvorenou ranou pomôže, ako bude chcieť. Nemáte niečo na ranu? Opýtal sa bývalý vychovávateľ. Mrzí ma to, ale nedávno mi došli leukoplasty a ešte som ich nestihol dokúpiť. Zaklamal Egid s chuťou. Alex sa presunul do druhej miestnosti ako v groteske. Raz si stláčal pravú ruku, potom druhú. Krv mu tiekla až po prsty a pár kvapiek dopadlo aj na podlahu. Egidovi to neprekážalo. Hlavne nech trpí. A to teda bude. Alexovi sa podarilo zaplatiť a behom niekoľkých minút opustil jeho dom. Egid mu spoza dverí zakýval a keď sa stratil z dohľadu, s chuťou sa usmial, mal pocit dobre vykonanej roboty. Najbližší týždeň Egid spal ako v bavlnke. Nočné mory sa stratili a cítil sa skutočne šťastne. Na 7. deň od stretnutia so stelesnenou hrôzou z detstva sa vybral nakúpiť čerstvú zeleninu do pár kilometrov vzdialenej dediny Pahltné. Obľuboval stánok, kde čerstvú zeleninu predával miestny čudák s prezývkou Cukeťák. Hneď po nakúpení zemiakov, cukiet a papriky zazrel oproti trhu, ako od kostola dole kopcom schádza Alex Fafrák s nejakou mladou slečnou. Zastal. V duchu sa modlil, aby si ho nevšimol. Lenže prešli necelé 3 sekundy a uvidel, ako na neho kýva. Krucifix, čo teraz? Zamrzol vo vlastnom zmetení. Egid, počkaj! Chcem ti niečo povedať! Kričal Alex Fafrák so zdvihnutou rukou. Egid zbadal, že zmenila farbu. Ostala celá čierna ako uhoľ. Dokonca aj jeho tvár nabrala tmavší nezdravý odtieň. Musím sa ti ospravedlniť, Egid! Veľmi ma to mrzí! Hulákal necelé 3 metre od neho. Za čo? Nechápal. Spomenul som si. Ty si ten chlapec, ktorému som v mladosti ublížil. Veľmi ma to mrzí. Chytil ho za ruky a čupol si na kolená. Egid zamrzol od prekvapenia. Nevedel, ako má reagovať. Veľmi nás to mrzí. Otec prešiel nekonečným liečením. Pridala sa do rozhovoru mladá žena stojaca vedľa učupeného starého chlapa. Bol som zlý. Čo zlý? Najhorší. Skazil som ti život, veľmi ma to mrzí. Viem, že mi nedokážeš nikdy odpustiť za zrujnované detstvo, no aj tak ťa prosím o odpustenie. Stískal mu dlane, no pritom mal pocit, že väčšiu silu by predviedlo aj 5-ročné dieťa. K tomu sa mu ruky nekontrolovateľne triasli. Už mu nepripadali ako oblečené v hadej koži. Tentokrát ich posadlo niečo horšie. Pán vychovávateľ prebudil sa zo šoku a pokúsil sa zahrať, že ho až teraz poznal. Nevedel, či sa mu to podarilo. Som v poriadku, už som na to dávno zabudol. Nebola to pravda, ale nevedel, čo inému odpovedať. Viete, opäť sa do rozhovoru pridala jeho dcéra. Otec si prešiel peklom. Prosil Boha o odpustenie, aj teraz ideme zo spovednice otca Karola a niekoľko rokov chodil na terapie. Sice prešli 10 rokov, ale nevie si to odpustiť. Prepadol diablovi, odporným chúťkam. Snažila sa ho obhájiť. Čo môžem pre vás urobiť? Skutočne, povedzte mi, ja rád to spravím, povedal Fafrák s naliehavosťou v hlase. Nič, je to v poriadku, naozaj. Egid o sebe zapochyboval. Naozaj spravil správnu vec? Skutočne si vychovávateľ ten trest zaslúžil? Pozrel sa na jeho ruky. Pokožka sa zmenila na uhľovú planinu s kopou chrást a mokvajúcich rán. Doslova vyzerala, že každú chvíľu odomrie. Ostal stratený v myšlienkach. Začal si svoj zlý čin vyčítať. Au! Zvrieskol Alex Fafrák a chytil sa za svoje ubolené končatiny. Veľmi to bolí? Spýtal sa Egid s malou dušičkou. Zhoršilo sa to. Bolesť mávam pomaly v kuse. Nič nepomáha. Nemusíte si to vyčítať, nemám vám to za zlé.
To Boh ma trestá za moje činy. Tak mi treba. Prestaňte a postavte sa. Pomohol bývalému vychovávateľovi na nohy. Zastavte sa u mňa. Myslím, že vám ešte dokážem pomôcť. Zrejme som niečo zanedbal. Teraz si dám lepší pozor. V Egidovi sa ozvalo svedomie. Jeho vychovávateľ si zrejme vytrpel dosť. Urobil chybu a musí ju napraviť, čím skôr, kým mu karma nedá za ucho. Naozaj? Po tom všetkom? Vo vychovávateľových očiach uvidel iskru. Odpúšťam vám a myslím to úprimne. To som nečakal. Alex ostal na moment ticho a potom sa obrátil na svoju dcéru. Kedy budeme mať čas? Zajtra sa u vás stavíme, doveziem otca. Kvôli bolestiam už nevie šoférovať. Ja síce týmto pokusom neverím, ale po tom, čo povedal doktor, nemáme čo stratiť. Dobre, budem vás čakať, prehovoril Egid a rozlúčili sa. Takýto vývoj situácie nečakal. Ešte ráno si myslel, že spravil správnu vec. Pomstil sa za krivdy minulosti a teraz sa cítil previnilo. Pokúsi sa to odčiniť. Len či už nie je neskoro. Nebolo ani 8 hodín, keď na Egidove dvere niekto zaklopal. Hneď vedel, kto za nimi stojí a bol na to pripravený. Dcéra odovzdala otca Egidovi a vybrala sa na nákup. Svojho bývalého vychovávateľa usadil do kresla pod lampu. Jeho ruky vyzerali ešte horšie ako predtým. Nabrali čierno-zelené sfarbenie, otvorené krátery chrlili hnis a koža sa premenila na vrstvu hniloby. Pripomínala skôr bahno. Na tvári sa mu vyhodili mokvajúce chrasty a keď si dal dole tričko, Egid uvidel, že sa rozklad rozšíril cez ramená smerom hore. Vedel, že nemá veľa času. Čo chvíľa sa jeho prianie naplní. Neunúval sa zobrať skalpel. Pôvodná rana sa zväčšila, tiekla z nej hustá žltá tekutina. Niekoľkými servítkami sa ju pokúsil vyčistiť od hnisu, no ten sa nevzdával a po každom utretí vysoptil ďalšiu várku ako aktívna sopka. Egid sa zhlboka nadýchol a priložil ústá asi centimeter nad ranu a tentokrát povedal nahlas, čo mal na srdci. Zdravá ruka, niekoľkokrát za sebou. Pri druhej ruke zopakoval rovnaký postup, akurát keď tretíkrát povedal zdravá ruka, ústa mu ofrkala smradľavá tekutina. Žalúdok mal okamžite v krku. Rukou si zakryl ústa a musel prebehnúť do druhej miestnosti, kde sa vydýchal. Všetko v poriadku? Ozval sa vyplašený hlas. Áno, už som skončil, zahovoril Egid. Vieš, Egid, bol som s tým pred 3 dňami aj u lekára, ten mi povedal, že ich musí okamžite amputovať. A čo sa zbláznil? Okamžite som to zatrhol. Tak mi s hrozením predpísal lieky na bolesť. Si naozaj moja posledná nádej. Ale keď sa nič nestane, budem vedieť, že je to trest od Boha. Popravde zaslúžim si to. Egid pribehol k nemu. Mne tiež Na chvíľku sa zasekol. Predpísali lieky a tie mi vôbec nepomáhali. Len mi z nich bolo zle a zvracal som. Po týždni som ich začal vypľúvať a povedal som si, že už nikdy. A teraz som už dlhé roky čistý a zdravý, pochválil sa. To som rád. Čo som dlžný? Opýtal sa Alex. Nič. Berte to ako dar. V skutočnosti chcel týmto činom zalepiť oči karme, ktorej sa bál. Niečo mu šepkalo, že mu to spočíta. V tom sa ozvalo klopanie na dvere a ženský hlas. Vybavené? Egid dúfal, že áno. Odovzdal uboleného starca dcére. Keď odišli, všimol si, že kreslo ostalo celé zababrané od hnisu. Zhlboka sa nadýchol a pustil sa do čistenia. Koľko toho musí odčiniť, aby mu karma dala pokoj. Ráno ho miesto budíka prebudilo silné búchanie na dvere. Egid! Okamžite otvorte! Počujete? Zjapal hlas dcéry Alexa Fafráka. Čo sa deje? Egid v prvej sekunde nevedel, či sa mu sníva, alebo mu naozaj niekto búcha na dvere. Viem, že ste tam! Otvorte a pozrite sa na svoje dielo! Krik gradoval. Egid na seba hodil župan, ktorý dostal ako dar od jednej klientky a pomalým krokom sa presunul k dverám. Hluk za nimi neprestával. Však už idem, kľud! Snažil sa upokojiť situáciu, no nepomáhalo to. Krik dcéry vychovávateľa ustal, až keď otvoril dvere. Alex Fafrák kľačal na kolenách a slzy mu tiekli po hnisom naplnených kráteroch na lícach. Egidov nos prepadol odporný pach hniloby. Žalúdok mal v momente v krku. Len tak, že sa nepovracal. V tom započul čľapnutie.
Pozrel sa na visiace ruky bývalého vychovávateľa. Koža s mesom sa oddelila od kosti a z pravej ruky zliezla na rohošku ako slimák. Na tele ostala len sliská kosť ako z hodín biológie. Čo ste to spravili môjmu otcovi? Zjapala vychovávateľova dcéra. Ja? Egid tomu nerozumel. V tom podvihla tričko na otcovom tele. Vtedy mu to došlo. Pod prehnitými rukami, tesne nad pásom, vyrástli zo starého tela dve malé ručičky pripomínajúce novorodenca. Dve nové a zdravé ruky, presne ako si prial.